Krásny dobrý večer, priatelia. Ahojte, rodinka. Pozdravujem všetkých, pozdravujem celú svoju live family, ale pozdravujem aj všetkých tých, ktorí si nás dneska zapli a pridali sa k nám na tréning pre planetu. Mikulášsky tréning pre planetu. Veľmi sa z toho teším, takže ideme všetci. Pozor! Poď. It's beginning to look a lot like Christmas. Vianoce sú tu za týmito dverami. Vianoce sú za dverami, ale dnes máme Mikuláša, takže dúfam, že ste všetko ste, dúfam, pojedli, čo ste dostali od rána, všetky čokolády, mandarinky, no a proste všetky šmakociny, ktoré ste dostali, dúfam, že ste pojedli a teraz ich spolu vypotíme. My máme dneska v našej skupine, v našej Life Family aj veľký deň, pretože budeme odmeňovať prvých, pozor, povedal som prvých, a dobrý, viete, že máme niekoľko víťazov. Skončili sme live premeny, rodinka, no a je čas teda vyhodnotiť si najlepšiu live premenu. A musím sa priznať, že mali sme problém, mali sme čo robiť. Toľko krásnych premien, aké ste mali, aké ste nám poslali, to bolo, že, alebo to je, že wow, naozaj ja som extrémne prekvapený a musím povedať, že som aj dojatý, aj keď je to také možno klišé, keď sa niekedy niečo takéto hovorí a oznamuje, ako sú všetci dojatí a prekvapení a pyšní a radostní, ale naozaj skutočne to tak je, pretože vaše premeny boli tentokrát veľmi, veľmi prekrásne, úspešné a ja mám z toho obrovskú radosť, že sme to takto spolu zvládli. Takže veľká vďaka všetkým tým, ktorí sa zapojili do live premeny. Ďakujem veľmi krásne ešte raz. Dnes si povieme na konci tréningu, vyhodnotím prvých troch. Nepoviem všetkých 10, pretože vybrali sme 10 najlepších to premien a jeden z tých 10 vyhrá finančnú odmenu 1000 eur a vyhrá auto na víkend od Top Auto Premium. Veľmi sa na to teším, koho vyhlásim, ale víťaza si predstavíme až v piatok. Dnes vám poviem prvý... Všetci teraz to... Úplne som to počul až sem, jakže... Ježiš, takže budeme ešte musieť čakať. Nevadí. Ešte vydržíte, budete musieť čakať. Prvých troch si povieme dnes, zajtra povieme ďalších troch, štvrtok povieme ďalších troch, no a v piatok si povieme toho hlavného víťaza. Nebudem to zdržovať, lebo ideme cvičiť. Je to tréning pre planétu, niečo si povieme aj k tomu, ale ideme dneska cvičiť body tabatu. To znamená, povieme 20-sekundové intervaly, 10-sekundová pauza a všetci si to krásne spoločne užijeme. Dobre, vy budete v hudbe pekne počuť rôzne teda gongy, napríklad takéto. Počkaj. Go! Go, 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 go. Takéto to budete počúvať. To znamená, že začneme teraz prvým tabatovým kolom. Dáme si naozaj len takú pohodovku, takú rozcvičku, potom si dáme ľahký prestretching a potom pôjdeme k tomu samotnému cvičeniu. Na konci tréningu si teda povieme prvých troch víťazov z našej live premeny. A ja sa teším, kedy vám aj zverejníme naozaj aj fotky tých prvých ľudí, ktorí prekonali svoju komfortnú zónu. A je to naozaj úžasné a ja som mal niekedy aj slzy na kraječku, keď som videl pred a po. Takže ideme na to, priatelia, pripravte sa, všetci sa zapojte k nám a ideme si dať ľahkú, ľahkú rozcvičku, OK? Go! Začíname! Jumping jack, dobre? 5, 6, 7, poď! Go, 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 go! Jumping jack, poď! Yeah! Dýchaj, dýchaj. Úplne zľahka začína. Poď. To je ono. Hop, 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 hop. Hýbeme sa na mieste. To je ono. Výborne. Skipping s nohami. Skipping. Ale úplne zľahka. Go, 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 go. To je ono. Poď. Zľahka. Hop, hop, hop,
jumping jack. Jumping jack, dobre? 5, 6, 7, 5! Go, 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 go. Yo, go! Vydrž, dýchaj. Super! To je ono! Ešte vydrž. Hop, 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 hop. 5, 6, 7, stop! Rest. Woo! Toto je môj uteračík pre dnešok. Tak. Dobre. Bežím na mieste. Go, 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 go. Úplne zľahka. Úplne zľahka. Go, go. Super, to je ono, poď! Cardio workout! Yes! Skvelé! Wow! Výborne, jumping jack, posledný krát, dobre? Let's go! Go, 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 go. Super, poď! To je ono, hop, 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 hop. Dávaj, to je ono. Hej. Poďme doma, poďme, poďme, ešte vydrž. 5, 6, 7, 8. Bežíme na mieste. Bežíme na mieste. 5, 6, 7, poď. Go, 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 go. Poď, poď, poď. Už idú vyššie tie nohy. Zabereme, výborne. Dýchaj, dýchaj, dýchaj. Pekne. Ešte stiahni v ruko. Poď. Ešte vydáš. Poď. OK. Super. Cool. Kto ešte nepočul toto? Čo? Počuli ste toto? Niekto z vás? I don't want a lot for Christmas. Ja som vianočný typ. Dobre, ideme rozcvička. Dobre, poďte. Ideme spolu rozcvička. Nádych. Uvoľni. Nádych. Výdych. Nádych. Dolu. Uvoľni. Požičam si ťa ešte. Na rozcvičku. Päť, šesť, päť, šesť, sem hlava. Raz, dva. To je ono, uvoľni. Super. Päť, šesť, sedem, pole do strany. Raz, dva. 3, 4, raz, 2, poď, 5, 6, 7, ramená, hop. To je ono. A nádych. Výdych. Uvoľni, super, pravé rameno. Dolu, uvoľni, pravá, poď, ľavá, pravá, ľavá, uvoľni, pamba, poď, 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 Mikuláško, do druhej strany, inak zabudol som povedať, kto má dneska meniny, viete, kto má dneska meniny? Však Mikuláš, jasné. Ideme dole, poď. Super. Poďme, ľava ruka hore. Pravá. Poď, ľava. Pravá, poď. Vystri. Super, gulatý chrbát hore. Dobre, pravá noha, hej. Ideš po lobu. Stiahnem ruko.
Lava, poď! Skvelé, poď ešte. To je ono. Nádych. Super, dolu. A potiahni. Uvoľni. Do druhej. A uvoľni. Stop, stop, OK, super, dobre, ideme na to, odložím si čapicu, oh, super, perfekt, čapicu si odložím, takže nemám nič na hlave, všetky červené tieto bodky, tak, dobre, rozcvičku máme, máme aj taký pohodový nejaký ľahký predstretching a ideme úplne prvé cvičenie. Začneme nožkami, ktoré mám úplne také, že obľúbené. To znamená, že začneme drepíkmi. Dobre? Drepík. Hej, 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 poď! Go, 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 go. Kolená vyhore, vidí. Poď! Kolená vyhore, vidí. Priprav. Drep. Hop. Go, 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 go. Drep a predniesi sa na druhú stranu. Poďme, poďme doma. Makaj! Raz, dva, tri, stop. Rest. Perujeme dolu. Raz, dva, tri, výpon. Raz, dva, tri. Go, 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 go. Výpon. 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 Na špička. Veľký výpon. Poď. Raz, dva, tri. Super. Go, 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 step, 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 zadu komu, vyštri krvát, dýchaj, poď, poď ono, hop! Stop! Čistý repík, nádych, výdych. Step, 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 step,
step, step, step. To je ono, poď! Vyhaď ruko! Go, go, go! Step, step, step. Down. Yeah! Woo! OK, ideme ďalej. Jednoduché veci. Koleno, koleno, jumping, jumping. Koleno, koleno, jump, jump. Go, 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 go. To je ono, poď! Raz, dva, tri. Ok. Pravá noha. Step, hop, hop, dva. Step, hop, hop, dva. Pravá, pravá, pravá. Poď, hej! Koleno, koleno, jump, jump! Go, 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 go. Dýchaj! Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Go! Ľavá noha. Teď. Pravá noha. Go! Go, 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 go. Teď. Poď! Bílej! Teď! Kop! Teď! Kop! Teď! Kop! Teď! Kop! Teď! Kop! Teď! Down! Kop! Kop! Jump! Jump! Go, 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 go! Jump! Kop! Kop! Trep! Hej, vyber si variantu, ktorú chceš. Alebo. Jo. Pravá noha. Step. Ľavá noha. Stop. Go, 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 go. Poď! Vydaj! Jo! Jo! Lava! Go, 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 go. Poď! Bíraj! Step! Go! Step! Go! Step! Go! Go! Hop, hop! Jump, jump! Yeah? Go! Go, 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 go! Yo! Poď, poď, poď! Raz, dva, tri, štyri! Cool! Ideme ďalej. Ideme do klikovej pozície a držíme len v klikovej pozícii. Dobre? Cui, cui! Let's go! Držíme, poď. Go, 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 go. Držíme. Stiahni brucho. Go,
Dobre, prenášam váhu spredu dozadu. Dobre, priprav. Go, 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 go. Poď, Jojono. Ruka. Ruka. OK. Go, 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 go. O, to je ono. Super. Ruka. Ruka. Dýchaj. Raz. Dva. Poď. Tri. Dva. Kliky na kolená. Dobre. Zárok dole. Go, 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 go. To je ono! Let's go! Stop! Zase držíme len kliková pozícia. Nič iné od teba nechcem. Len kliková pozícia. Poď. Drž! Go, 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 go. Držíme! Woohoo! Drž! Rest. Prenášam váhu spredu dozadu. Keep on lifting. Let's go! Go, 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 go. To je ono. Gotta keep on dancing. Stop! Rest. Ruka. Ruka, OK. Priprav. Go, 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 go. To je ono. Telo je vodorovne so zemou. Nerotuje sa. Držíme rovno. Zapájam kor. Ťahám ruku. Dýchaj doma, dýchaj. To je ono. Yo! Rest. Super. Click. Go, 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 go. Nad, beat, nad, beat. Gotta keep on dancing. Stop! Woo! Ideme hore! Perfect! Yes! Pokračujeme v kardiu. Ideme kardio kolo, dobre? Ale začíname angličákmi, dobre? Yo! Let the music play! Go, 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 go! Go, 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 go
rest. Ideme hore nohy. Pompy, beži. Pome! Go, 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 go. Poď, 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 to je ono. Kýkaj. Come on. Pome! Yeah, pod tými nohami. Bej, bej, bej. Rest. Angličák, OK, len čistý Angličák. Go, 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 go. Poď! Dole! Stop! Brucho, ideme kolona brucho, to znamená, všetci teraz, ruková pozícia, pomaly klamby, pomaly. Go, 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 go. Poď, to je ono. Dýchaj, dýchaj, to je ono. Poď, poď, poď. Go, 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 go. Are you ready? Woo! To je ono! Super! Rest. Ideme zase klamby, ale nohy idú po strany, dobre? Pekne. Sem. Koleno zo strany, poď. Go, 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 go. Do strany, koleno. Koleno, poď. Yeah! Woo! Come on, come on. Let's go! Rest. Aktívne brucho, poďme, dýcham, dýcham, dávaj, dávaj, makaj doma, makaj, alebo kdekoľvek si, možno si práve na pláži, alebo vo fitku, poď, stop. Yes, ok, ideme klambiť, ale zrýchlený, dobre? Go, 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 go.
poď! Makaj doma! Ideš bomby! Hop, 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 hop! Kolena, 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 hej, jau! Kapusta party, idemo tu party, pomeď za každý koláč! Stop chasing all the city lights. Okay, okay. Breathe me in, go on and take your bite. You know where to find it. Go, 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 go. Let's go! This is the workout party, baby! Kolena zo strany, dobre? Go, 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 go. Ťahaj to von, poďte! Hop, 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 hop. Vyraž, to je ono. Priťahy kolien. One, two, three, let's go! Go, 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 go. Poď! Stop! Cool! Poďte, ideme hore. Ideme hore. Perfektne. OK. Pokračujeme v kardiu. Behy do strán. Behy do strán. Dobre, poď so mnou. Jednoduché. Go, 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 go. Poď. Za rokov. Poď, to je ono. One, two, three, now! Rest. OK. Bežím štyrikrát. Slide, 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 slide. Poď, ideš. Štyri, tri, dva, poď. Slide, slide, slide. Po druhej strany. Raz, dva, tri, štyri. Slide, slide. Slide, slide. Raz, dva. Sorry. Tu kabel, tu kabel. Tu kabel, tu kabel, tu kabel. OK. Ideme na to. Go, go, go. O, sa budol som, čo som chcel. Ej do strán. Bežíme. Go, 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 go. Yes! Bežím do strany. Go, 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 go. Poď, zadok dolu. Bežím do strany. Makaj doma! Nekúkaj na mňa len tak. Niektorý z mafinom ešte, že? Rest. Makaj. Ideme, vidíš, to je ono. Yes. Bežím do strany. Poď. Go, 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 go.
rest. Bežíme. Poď. Go, go. Saluto! Come! Saluto! Stop! Rest. Go! Dobre, ideme ďalej. Pohoda. Vydýchaj. Kliková pozícia, dobre? Ideme dolu, poď. Kliková pozícia. Len držím. Poď. Go, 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 go. Držíme. Stiahni brucho. Podrobne so sebou. Yes! Stop! Rest. OK. Prenášanie váhy, čo sme boli. Dopredu, dozadu. Nič iné. Go, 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 go. Poď. To je ono! Wow! Come on, come on, come on. Drop it! Come on, come on! Stop! Woo! Prenesieš váhu a ideš do kliku. Dobre? Go, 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 go. Come on, come on, come on. Rock on. Ruka. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Dobre? Come on, come on. Come on. Go, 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 go. Ruka. Poď. Ruka. Poďme hore. Ruka. Poď. Ruka. Poď. To je ono. Ruka. Stop. Yes. Prenesieš váhu, klik, ruka, ruka. Dobre? Ideme na to. Go, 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 go. Poď! Držíme, kliková pozícia, len kliková pozícia. Poď. Go, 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 go. Drž. Super. Stiahni, poď. Come on, come on, come on. Come on, come on. Pravá, ľava, točím, pozerám sa za rukou. Go, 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 go. To je ono, poď! Yes! Makaj! Stop! Prenies váhu do kliku, ruka, ruka, pravá, hlava. Go, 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 go,
boka. Dozadu, poď. Dole. Ruka. Druhá. Stop. Yes, cool. Poďte, postavíme sa. Super, super, super. Dýchaj, dýchaj. OK. Ideme kopy. Pravá lava. Easy. Easy. Poď. Stop. Kop. Poza. Poza. Kop. Kop. Poza. Poza. Kop. Kop. Poza. Poza. Kop. Kop. Step. Step. Kop. Kop. Step. Step. Kop. Kop. Rest. Hop. OK. Let's go, family. Let's go! Yo! Go, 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 go. Step. Hop. Raz. Dva. To je ono! Rest. Super. Hop, hop, slide, slide. Dobre. Poď. Go, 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 go. Poď. Slide, slide, hop, hop. Slide. Yo. Stop. Rest. Švihadlo. Švihadlo bez švihadla. Švihadlo bez švihadla. Na mieste, poď. Go, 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 go. Zjadni bruko. To je ono. Rest. Kop, kop, poza. Go, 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 go. A poď, kop, kop, let, go. Jump. Let, jump. Rest. Rest. This is rest of your life. Kop, kop. Step uden. Step uden. Poďte pravá lava. Go, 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 go. Poď. Kop. Kop. Yeah. Let's go. Rest. Okay. Kop, kop. Jump, jump. Go, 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 go. Slide, slide. Raz, dva. Slide, slide. Raz, dva. Slide, slide. Raz, dva. Slide, slide. Dobre, švihadlo, ale skáčeme zo strany do strany. Dobre, poď. Go, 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 go. Go, go. Are you ready? Pekne, vydýchaj, nekončíme, no break. Dobre, od seba nohy. Vydržte, posledné dve tabatové kola. Dole zadok, plie. Go, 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 go. To je ono, poď. Super.
padol strany. Práva noha. Shake it. Go, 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 go. Poď. Naťahni to. West. 2, 3, 4. OK. Go, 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 go. Poď. Pomaly. Super. OK. Raz, dva, tri, koleno hore. Tá istá stále strana. Go, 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 go. Poď. Rest. Yo. Plie dole, 5, 6, 7, dole. Go, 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 go. Kolená dých hore vidí. Let's go! Vidíš što je ono? Rest. OK. Lava strana. Lava noha. Výpon, výpad od strany, dobre? Poď. Go, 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 go. Ruky dopredu, poď. Stop. Cool. Yes. Do strany, do druhej, hej a späť. Go, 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 go. O, to je ono! Yes! Stop! Rest. Strana, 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 koleno hore. Poď doma, poď! Vydrž! Go, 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 go. Poď! To je ono! Super! Come on! Stop! Yes, baby! Woo! Zoberte si podložky. Poďte, ideme dole. Zoberte si podložky. Plank! Všetci plank! Dobre? Poďte do planku. Go, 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 go. Držíme plank. Yo! Come on, come on, come on! To ich si dojdeme plank, dobre, ostaňte! No, nevyzývam na hlavu. Go, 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 go. Dajte plank! Poďme! Všetci! Woo! Stop! Rest. Plank na stranu. Ideme sem a vyťahujem to hore. Dobre? Basic drží, to chce. Go, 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 go. Go, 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 go.
ideme na to. Go! Go, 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 go. Let's go! Poďme doma, to je ono, vidáš! Woo! Come on! Yeah! Vydržíme, makaj doma, to je ono, super! Woo! Super! Dobre, klasický plank a twist so zadkom. Dobre, tak poď, raz, dva, tri, štyri, päť. Poď, twist, dávaj, zadok, zadok, twist, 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 yeah! Stop! Dobre, držíme flanku a ruka pravá, ľava, dopredu, poď, pravá, ľava, poď, pravá, ale zadok a telo je stále vodorovne so zemou. Nešejkujem, pome, je opa, poďme, poďme, poďme moje, pome, dávaj, makaj doma. Pozdravujem všetky morské pány a žubrienky. Poďme, ideme! Go, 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 go. Míri hore. To je ono! Rest. Záber! Makaj doma! To je ono! Ešte vydáš! Poď, poď! Hop, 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 hop! Yeah! Hej, rodinka, kamaráti! Neviem, či som vám povedal, ale už to máme za sebou. Yo! Woo! Zatlískajme si. Pozriem, jak som na tom. Koľko som dneska spalil, no ukáž mi. Čakajte, ja si to merávam. No, nech sa páči, krásne, krásnych 580 kalórií mojich. Super, perfektne. Toto máme za sebou, rodinka. Ďakujem všetkým tým, ktorí sa dneska k nám pridali. A ďakujem všetkým tým, ktorí sú súčasťou aj tohto programu. Každopádne dneska to bol tréning pre planetu. Poďte spolu sa ponatiahujeme prava noha hore a ideme, natiahneme dopredu. Tréning pre planetu. Prečo je to tréning pre planetu? Aby ja cvičím zadarmo a od vás jediné, čo chcem, aby ste zbierali odpadky a motivovali tak svoje okolie. A stačí, keď dáte možno nejaký hashtag, označíte mňa, dáte hashtag Tréning pre planetu a možno aj ostatní budú vedieť, že o čo sa jedná. Nemusíte teraz tej treskujúcej zime ísť zbierať odpadky, samozrejme, ale predstavte si, že každý jeden z vás, ktorý uvidí toto video, dnešný tréning si so mnou zacvičí. A je to niekoľko stovák ľudí, viac ako 1000 ľudí, určite to ten tréning bude vidieť, a viac ako 1000 ľudí, keby zdvihlo odpadky zo zeme, aspoň jeden, tak je to hneď niečo lepšie pre tú našu planetu. Najlepšie by bolo, aby sme tú planetu my nejakým spôsobom neznečisťovali. To je veľmi dôležité. Poďte, natiahneme dozadu. A ja si to, prečo stále hovorím o tých odpadkách, lebo ja vám poviem taký jeden taký rýchly príbeh, lebo vy netrpezlivo čakáte na výsledky live premiér. Ja viem. Ale poďte, ešte to naťahujem trošku. Dovolím si to naťahovať. A natiahneme. A proste, keď som pracoval vo fitku veľmi dávno, to bolo Body Energy Club, tak mali sme tam krízového manažéra, ktorý prišiel a teraz zobral celé aj fitko trošičku do parády a videl som, že mu tak veľmi záleží aj na tom okolí. Volal sa Ivan Bošňák, tým toho aj pozdravujem.
A videl som ho raz, keď som išiel do fitka, tak mali sme ako riaditeľa a tak všetci akože samozrejme, že pán riaditeľ. No a videl som ho, keď som išiel do fitku, že zbieral odpadky. Bolo to veľmi dávno, ja som bol ešte mladý, aj teraz som stále mladý, ale teraz som bol ešte taký mladúčky a som si tak hovoril, že zbiera odpadky zo zeme riaditeľ, že to sa vôbec nepatrí k tomu, že absolútne. A potom som sa tak pozastavil nad tým, že neskôr, celý deň mi to nešlo do hlavy, ja si hovorím, že ty kokso, že jaké to je super, že vlastne on ukazuje ten príklad tým ďalším ľuďom. Mi to do dnešného dňa, priateľe, ostalo v hlave. A tak ma to motivovalo k ďalším veciam, že si hovorím, že prečo nie, že vy teraz vás, keď niekto uvidí, zdvihnú nejaký odpadok zo zeme a je to pravdepodobne vaše dieťa, tak vám, jemu to utkvie v pamäti a v mysli a bude to robiť potom stále. A bude sa tak aj chovať k tej planete. Tá planeta je len jedna. A my častokrát máme aj takú úvahu a rozprávame sa s priateľmi o tom, že ako tej planete my strašne ubližujeme a tá planeta ako to neprežije. Ale skôr si myslím, že planete je to úplne jedno, lebo keď sa aj roztopia všetky ľadovce a Zem sa úplne zaleje celou vodou, a tak tá planéta tu bude a my sa akurát vykinožíme a my vymreme a pohádžeme proste a znečistíme si prostredie a všetky hrôzy sveta. My pôjdeme do katastrofy a planéta tu bude aj o 100 miliónov rokov po nás a je to úplne jedno. Ona si práve, že od nás možno oddychne. Takže nechajme tú planetu našej generácii a v čo najlepšom stave a máme to vo svojich rukách. Ale teraz idem na to. To len taká pointa k tréningu pre planetu, takže budem rád, keď tu budete túto myšlenku ďalej samozrejme šíriť. No a teraz som si dovolil zahrať trošičku. Neuliačik je tu. Pozdravujeme. Idem si tieto vianočné pesničky. Mám to tu totiž to napísané. A hľadám to, že kde to presne mám. Takže prepáčte, že to takto trošičku zdržujem, ale OK, takže mám to tu. Prví traja víťazi našej live premeny. A ešte raz gratulujem všetkým tým, ktorí sa zúčastnili. Ale naozaj víťazi môžu byť, len jeden môže byť víťaz, ale odmenených bude 10. Tí ľudí, ktorých budem hlásať, není to, že teraz vyhlasím prvého človeka a bol na poslednom mieste, ale proste prvých 9 ľudí dostanú veľmi, veľmi krásne a hodnotné ceny. My vám ich samozrejme pošleme a ich zverejníme, ale teraz nevyhlasujem ľudí, že v nejakom, že ako ja som si ich vybral, že od desiny po jednotku. Dobre? Takže, aby sa niekto potom nechytil, že ja som posledná v tejto premene. Každá premena je úplne úžasná, takže veľký aplauz chcem, aby ste venovali slečne alebo pani Zuzana Dolobacová. Zuzanka Dolobacová, zavinač seznam.cz. Hele, jelikož máš seznam.cz, tak ti moc jako blahopřeji. A jo, jako tvoje proměna, jo, byla jako dost hustá. Ty vole, jako, já jsem čuměl jako péro z gauče, jo, a ty vole, jako tohle, co jsi ty dala, hele, Zuzko, smekám klobouk dolů, jen tak dál. A jdeme na dalšího, alebo dalšiu odmeněnu, a to je, není to celé jméno, je to mail, budem čítať maily, tak jako vás máme, takže je to Čieníková bajtes@gmail.com. Takže slečna alebo pani, nádherná premena, naozaj sa z toho veľmi teším a blahoželám. No a do tretice dneska to bude katka77k@gmail.com, čiže Katarína K. Blahoželám aj tebe k tomuto výkonu. Ďakujem veľmi krásne. To boli prví traja odmenení z 10 najtop live premien na jeseň 2022. Ďakujem veľmi krásne. Vidíme sa už zajtra. Posielam pozdrav. Už ide si Mikuláša ešte.